Na hrad sa dostanete z obci Šiatorská Bukovina. Na konci obci v lese je parkovisko. Z neho po zelenej značke cez les okolo Kamenného mora a lávového vodopádu. Hrad Šomoška má niekoľko zaujímavostí oproti iným hradom na Slovensku. Poprvé, leží na území Slovenska a obec s jeho menom pod ním už na území Maďarska. Po druhé je vystavaný z bazaltových kvádrov na bazaltovej láve. Pod hradom je unikátny prúd bazaltovej lávy pripomínajúci vodopád. Vodopád, teda stuhnutá láva, je v tvare oblúka a rozpraskaná do 5 a 6 bokých kvádrov. Asi 9 metrov vysoký kamenný vodopád situovaný pod hradom Šomoška patrí jednoznačne k najpôsobivejším prírodným výtvorom na Slovensku. Vznikol pred asi 4 miliónmi rokov stuhnutím lávy. Vodopád pozostáva z tmavých 5 až 6 bokých čadičových stĺpov a svojou ohnutou formou sa radí k celoeurópskym unikátom. Nedaleko vodopádu sa nachádza ďalšia atrakcia, Kamenné more tvorené úlomkami takých istých tmavých čadičových stĺpov. Tieto stĺpy boli použité i pri stavbe nedalekého hradu Šomoška. Kamenný vodopád i Kamenné more ležia na území Národnej prírodnej rezervácie Šomoška. Bazalt je tvrdý a hutný tmavý vulkanický kameň zložený hlavne z plagioklasu, pyroxénu a olivínu. Je to jedna z najrozšírenejších foriem vyvrelín na Zemi. Bazalt zvyčajne eruptuje pri teplotách medzi 1100 a 1250 stupňov Celzia. Bazaltová láva je pomerne málo viskózna, preto sa môže ľahko a rýchlo pri erupciách rozlievať. Bazalt je jeden z najkvalitnejších a najtrvácnejších kameňov, ktoré sa používajú na dláždenie spevnených plôch. Na Slovensku poznáme bazalt ako čadič. Ako väčšinu novohradských hradov, aj Šomošku postavil rod Kačičovcov, konkrétne jeho Iléšovská vetva. Zachovala sa legenda, podľa ktorej v rokoch tatárskeho pustošenia kráľ Beloš IV po nešťastnej porážke pri rieke Slanej utekal so svojou družinou, až sa dostal k lesným húštinám v okolí Karanča. Unavená skupinka našla útočisko na mohutnej Čadičovej skale. Kráľ tu strávil noc a ráno sa zaprisahal, že na vrchu postaví hrad, ktorý v budúcnosti ochráni okolie pred nepriateľom. Po ústupe Tatárov sa naozaj pristúpilo k hromadnému budovaniu kamenných hradov. Vtedy vznikla pravdepodobne aj Šomoška. Nedaleko hradu je stará baňa na ťažbu bazaltového kameňa. Kameňolom na bazalt otvoril v roku 1880 Adolf Jensen. Lom na výrobu dlažobných kociek dostal meno Mačkaluk, Mačacia. Od roku 1897 tu ťažila známa Rimamuránsko-šalgotárianská spoločnosť, od roku 1925 zas účastinná spoločnosť Somoský bazalt Báňa. V tomto období sa na ubytovanie robotníkov v blízkosti lomu postavila aj osada so 48 bytovými jednotkami. Boli tu 1, 2 a 6 bytové domy, škola, obchod, kancelária, 3 nocľahárne a 2 budovy finančnej stráže. Na odvoz kociek slúžila úzkorozchodná železnica, ktorá začínala v Lome a končila po 8,8 kilometra v maďarskej obci Somoskov-Ujfalu pri železničnej stanici. Na približovanie bazaltu v Lome slúžili 2 zvážnice. Pri Lome bola vybudovaná nakladacia stanica úzkokoľajky. Trať s rozchodom 760 mm a maximálnym stúpaním 40 promile slúžila na odvoz kameniva a hotových výrobkov. Prevádzku na trati zabezpečovali 4 parné lokomotívy, zrejme maďarskej výroby. Tu je tá colnica aj nakreslená, aj s vláčikom. No a táto železnica mala dĺžku 8,8 km a spájala kameňolom Mačacia so závodom v Maďarsku. 80 vagónikov, takýchto vláčik s 80 vagónikami chodili hore dolu. No, tu je lokomotíva a toto sú tie huntíky.
Začiatkom 30. rokov sa majiteľom lomu stal Gejza Krepúška. V tomto čase dosiahol lom svoj najväčší rozmach a patril medzi najväčšie v Československu. Kocky sa vyvážali do viacerých európskych štátov. Žiaľ, po druhej svetovej vojne lom zanikol.